pedagóg, politik, politológ a môžem povedať možno najcitovanejší politológ Matej Klus. Ja teda som rád, že ste zavítali a že ste si našli na nás v Žarnovici veľkú času a teda vítam vás u nás aj v televízii, aj v Žarnovici. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie a teším sa, že som tu medzi vami. Áno. A v podstate hneď by sme mohli začať, keď som povedal teda, že ste politológ, aj ste vyštudovaný, máte kopec titulov, k tomu sa dostaneme. Napokon som povedal, že teda ste aj pedagóg a celý čas v podstate asi predpokladám, že sa krútite okolo politiky, keďže ste to aj vyštudovali. Prečo vy a politika? Čo vás na tom tak baví? Ja vlastne neviem, či vás to baví. Ale áno, samozrejme. V podstate od akých 14 rokov, kedy som začal sledovať politiku, to boli časy Mečiarovskej éry na Slovensku, som si povedal, že toto je niečo, čo by ma mohlo v živote zaujímať. Zároveň som vášnivý cestovateľ, čiže veľmi rád som vždy porovnával, ako funguje politika v rôznych krajinách sveta. No a keď som sa mal rozhodnúť, že či pôjdem študovať právo alebo politológiu, právo je u nás v rodine taká trošku tradícia, tak som si povedal, že ja budem čierna ovca rodiny a budem študovať politológiu. Popri tom, ako som študoval v Trnave, v Banskej Bystrici, som zavítal aj do Norska, kde som absolvoval časť môjho doktorandského štúdia a časť svojho štúdia som strávil aj v niektorých ďalších krajinách, ako napríklad Fínsko, Turecko alebo Spojené štáty americké. Zostal som na škole potom ako pedagóg. Začal som od vrátnice, kde som bol na civilnej službe až po teda docentúru a neskôr som sa v 30 rokoch stal jeden z najmladších prorektorov na verejnej vysokej škole na Slovensku na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. A potom sa to preklenulo asi do reálnej politiky. Teda. Áno, áno. A bol tam nejaký bod, zlom, niečo, tak povedali ste, za Mečiarovskej éry, takže niečo vás tam iritovalo vtedy? Tak pochopiteľne, ja som bol vždy veľkým priaznivcom nášho členstva v Európskej únii. Myslím si, že Slovensko patrí do Európskej únie, myslím si, že nám Európska únia priniesla množstvo pozitív. Takže vnímal som veľmi citlivo, že Slovensko bolo vyradené práve z tých rokovaní o vstupe do Európskej únie. Bol to jeden z mojich motivov v tých 16-17 rokoch venovať sa tej zahraničnej politike trošičku viacej. No a potom ten hlavný motív, prečo vstúpiť do politiky, to už bolo v čase, kedy som bol pomerne známy politológ aj zo slovenskej televízie, rozhlasu alebo z niektorých komerčných televízií, tak ten vychádzal z toho, že som sa nechal presvedčiť, aby som kandidoval do mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici. Bol som zvolený a vtedy ma oslovil aj Richard Sulík, aby som sa venoval u nich v strane zahraničnej politike. Takže to bol môj taký reálny vstup do politiky a dnes som poslancom Národnej rady, ešte stále aj poslancom mestského zastupiteľstva a uchádzam sa aj o post župana Banskobystrického samosprávneho kraja, ale potrebujem za dôležité dodať, že ak by som sa ním stal, tak sa vzdám všetkých ostatných mandátov a budem sa naplno venovať len tejto kariére. Čiže každopádne ďalej chcete pokračovať. Určite áno. Tejto politike. V politike môže človek ovplyvniť veci len keď je v exekutívnej pozícii, čo znamená konkrétne post župana alebo potom samozrejme ministri, premiéri, prezidenti a tak ďalej, ale k tomu je ešte v mojom veku pomerne ďaleko, takže chcem začať tam, kde je to najpotrebnejšie. Ja si myslím, že náš kraj potrebuje zmenu. No, mnoho ľudí, včetne teda vrátane mňa, by do politiky alebo teda s politikou by nič nechcelo mať spoločné. Vy asi viete prečo a ano. O čom teda hovorím. Nikdy sa vám to kvôli niečomu, niekomu ešte nezhnusilo? Poviem pravdu, mrzí ma, že na Slovensku je slovo politik vnímané skôr ako nadávka. Mrzí ma to úprimne, pretože viem, že napríklad keď som študoval v Norsku alebo v niektorých škandinávskych krajinách, politik je ten služobník, ktorý má za úlohu zlepšiť životy občanom. Ja som takto poňal svoju verejnú službu, išiel som do toho s tým, že chcem dosiahnuť určité zmeny v našej spoločnosti, ktoré viem, že môžu byť celospoločensky prospešné. A napriek teda tomu, že je to spojené s tou negatívnou atmosférou, ja verím tomu, že to má zmysel a verím tomu, že nie všetci politici sú skorumpovaní, nie všetci politici išli do politiky kradnúť. Sú medzi nami aj takí a máme ich aj v Národnej rade, ktorí to myslia dobre a ja verím o tom, že som schopný presvedčiť občanov o tejto vízii. Ak by ste teda mali spraviť teda kvázi teda nejaký odpočet toho svojho, teda teraz myslím na vašu stranu, teda Sloboda a Solidarita, čo by ste tak ako vypichli také pozitívum a možno aj negatívum, ja narážam práve na ten rozpad, teda tej rozklad tej strany, posledný teda ostatný rozklad. Tak politika nie je čierno-biela, neustále je pozitívne, menej pozitívne veci, obzvlášť v tej stranickej politike. Strana Sloboda a Solidarita je dlhodobo stranou, ktorá má najlepší program a má najlepší ľudí ten program zrealizovať. Ja som hrdý, že som súčasťou tohto tímu, ja mám na starosti práve zahraničnú politiku a politický systém.
Čiže venujem sa tým oblastiam, ktoré som vyštudoval. A o to viac som bol poctený, že môžem byť súčasťou týmu ľudí, ktorí rozumejú svojej problematike. No potom samozrejme, ako to v tých stranách chodí, sa nie vždy zhodneme a potom, ak sa nezhodneme až kriticky, tak môže dochádzať až k rozkolom. Strana SAS takýto rozkol zažila v minulosti, kedy odišla skupina okolo Juraja Miškova. Dnes nám odišiel Jožko Mihál, pre mňa veľmi vzácny človek, napriek tomu sme si zachovali veľmi korektné profesionálne vzťahy a verím tomu, že i stále priateľské, takže spolupracujeme ďalej, akurát, že už na dvoch rozdielných miestach, ale stále v parlamente. A čo myslíte, v čom to bolo? Prečo bol ten zásadný rozkol? Tak zvonku to vypadá inak, nejak, ale vy to určite vidíte a viete presnejšie znútra. Prečo ste sa nepohodli, samozrejme, keď máte, išli ste so spoločným, predpokladám, názorom a nápadmi? Možno cesta, ako sa dopracovať k tomu programu, ktorý sme predstavili, bola rozdielne vnímaná očami napríklad predsedu strany Richarda Sulíka a podpredsedu strany Jozefa Mihála. Nezhodli sa na tom, možno chyba bola aj v tom, že sa nekomunikovalo tak, ako sa komunikovať malo. A v istom okamihu si Jozef Mihál povedal, že je asi čas skúsiť svoju víziu o Slovensku realizovať iným spôsobom. Nevnímam to kriticky ani fatálne dnes, naozaj v rámci nášho poslaneckého klubu alebo vzťahov Richard Sulík, Jozef Mihál, nevnímam nič, čo by bolo zásadne problematické a ja verím tomu, že s Jožkom Mihálom sa čoskoro stretneme v spoločnej vláde, kde bude síce nie našim ministrom, ale ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny a zrealizuje svoju víziu o Slovensku. Vy sa dosť teda angažujete aj v tom, teda v rôznych výboroch ste a v životnom prostredí a tak ďalej, aj v integrácii mladých, začleňovanie do politiky a hlavne teda Európa, Európska únia. Ste teda mladý, áno, ja pre divákov môžem povedať 80-ka ročník, 1980 teda narodený, tak teda myslím, možno predpokladám, že je to aj tým, teda, že máte blízko k týmto mladým. Alebo teda prečo? Určite áno, ja som stále ďalej aktívny pedagóg, síce už nemám toľko času prednášať, ako som mal v minulosti, ale chodím medzi mladých ľudí a je pre mňa veľmi, veľmi dôležité vypočuť si ich názory. Možno aj vďaka tomu vnímam politiku trošku širokospektrálnejšie, ako moji kolegovia napríklad v parlamente, ktorí túto možnosť nemajú. Širokospektrálnejšie preto, lebo mladí ľudia mi veľmi otvorene a radi povedia ich názor na spoločnosť, ich názor aj na zahraničnú politiku. A podľa toho si aj ja potom samozrejme formujem svoje názory. A vďaka takejto podpore a možno aj istým spôsobom spätnej väzby od mladých ľudí sa cítim, že som stále súčasťou diania. A keďže dnes, tak ako som tu v Žarnovici, bol som predtým v Novej Bani, predtým vo Veľkom Krtiši, Brezne, Lučenci a tak ďalej, mám kontakt aj s občanmi, bežnými občanmi na ulici, tak mám pocit, že nie som odpojený od reality, tak ako mnohí moji kolegovia, ktorí sú už dlhé roky v politike. Preto som veľmi rád, že mám túto príležitosť, či už ako kandidát na župana, alebo ako pedagog. A verím, že v takomto duchu zostaneme v prípade, že sa posuniem do iných politických možností. Tak povedali ste, že ste teda absolvovali kvázi také turné, no tak asi to nie je ten správny výraz pre politika, ale teda minimálne obišli ste tento kraj, okres a tak ďalej. S čím sa tam na vás tí ľudia, občania obracajú? Čo by chceli tak od nejakého politika, možno budúceho župana? Tak samozrejme najčastejším problémom býva práca, teda je dostatok a nedostatok v jednotlivých okresoch. V rôznych okresoch je to rôzne, napríklad v Žarnovici alebo povedzme v Banskej Bystrici táto otázka nie je až taká kritická ako napríklad v Rimavskej Sobote. Veľa ľudí má problém s nedostatočnou infraštruktúrou, čiže napríklad práve v tých juho-banskobystrických okresoch je veľmi dôležité dobudovanie rýchlostnej cesty R2. Pre túto časť Banskobystrického kraja je zase dôležité poskytovanie napríklad sociálnych služieb alebo zdravotníckych služieb, na ktoré z časti má dosah aj vyšší územný celok. Pre každého z nás je veľmi dôležité otázka vzdelávania. Na tu má dosah napríklad župa prostredníctvom stredných škôl. No a samozrejme veľmi, veľmi dôležitá je otázka dopravy. Rozprával som sa s viacerými starostami, primátormi. Veľmi kriticky vnímajú to, že boli zrušené niektoré regionálne trate železničné a že sa neustále rušia niektoré spoje do koncových obcí. Toto sú veci, na ktoré má priamo dosah aj mesto, aj kraj. A v súčinnosti s ministerstvom dopravy sú to veci, ktoré treba riešiť, len na to treba nájsť dostatočnú politickú vôľu. A teda ja som si ako jedno z mojich prvých predsavzatí aj počas kampane, ale najmä potom, ak by bola úspešná, dal to, aby sa dobrý župan staral o svoj kraj.
To znamená, aby aj veci, ktoré nemá priamo vo svojej kompetencii, ako napríklad obudovanie tej rýchlostnej cesty, zvýšenie miery zamestnanosti alebo zdravotnícke služby, aby bol tým, kto je advokátom svojich občanov, napríklad na ministerstve zdravotníctva, ministerstve dopravy. A tým, že som dnes v parlamente a tým, že mám dlhú politologickú skúsenosť a tým pádom aj dobré vzťahy a kontakty s viacerými politikmi na Slovensku, tak verím tomu, že by som toto dokázal zvládnuť. A teraz, čo keď nie? To znamená, čo keď neúspejete v týchto alebo aj v iných voľbách, čomu sa budete venovať? Vrátite sa? Povedali ste, že ak uspejete, tak vystúpite v podstate do všetkých tých štruktúr, strán a podobne, aktivít, a keď nie, tak zostávate? Zostanem na teraz v Národnej rade Slovenskej republiky, mám mandát ešte na takmer 2,5 roka, no a potom sa rozhodnem. Ja si prehru nepripúšťam, priznávam. Ak už nebudem županom, tak aspoň dúfam, že županom bude niekto, v koho prospech sa vzdám. A určite to nebude pán Kotleba, ale naopak jeho vyzývateľ, pretože takáto je dnes zatiaľ gentlemanská dohoda medzi viacerými kandidátmi, aby sme netrieštili sily a aby teda pán Kotleba nebol opätovne zvolený. No a v takom prípade by som sa pravdepodobne začal viacej venovať práve zahraničnej politike a diplomácii, pretože to je to, čo som vyštudoval a to je to, čomu sa aj v súčasnosti v Národnej rade primárne venujem. A ak toto má byť moja cesta, tak ja verím tomu, že hoc niečo zlé, v mojom prípade by to bola teda prehra alebo nedotiahnutie úspechu v rámci župných volieb, ale bude na niečo iné dobré. Budete zároveň kandidovať aj na poslanca? Aj nie. Na... Nie. Vyslovene na župana? V tomto prípade máme mi úplne jasno, buď sa stanem teda županom Banskobystrického samosprávneho kraja, alebo zostanem v Národnej rade Slovenskej republiky. Určite nebudem kumulovať funkcie, to znamená, môjim zásadným cieľom je uspieť v županských voľbách a byť zároveň aj poslancom župného zastupiteľstva by nebolo priestorovo a časovo možné. Už by som to jednoducho nestihol. A ja si nemyslím, že by bolo správne, aby ľudia sedeli na toľkých stoličkách. No, ale ako zálohu, hej, teda neúspejete tam, tak aspoň teda budem poslancom. Práve preto chcem byť autentický pre mojich voličov, aby vedeli, že idem do toho naplno a sústredím sa len na jedno miesto a nechcem si vytvárať akési zadné vrátka. Ak neúspejem, budem aspoň poslancom. Mám za sebou tým veľmi šikovných ľudí, 49 poslancov, ktorých chceme postaviť a budem ich všemožne podporovať, aby to boli práve oni, ktorí potom budú realizovať tú víziu v župnom zastupiteľstve. Na záver, keby ste mali, vy sám dobre viete, že program, vízia, alebo akokoľvek to nazveme, pred voľbami kohokoľvek, aj samozrejme úprimne zmýšľajúceho človeka je jedna vec a potom naplňanie je úplne niečo iné a vy viete, že na asi koľko percent sa to zvykne podariť, teda z toho všetkého, čo máte. Čo by ste v prvom rade, keby ste sa teda stali tým, že pánom chceli spraviť z toho svojho programu a implementovať teda do praxe a čo by bolo možno až na poslednom mieste, síce možno nie menej dôležité, ale teda, že ak nevinde, tak to až tak vadiť nebude. Tak kladka nie je príliš vysoko postavená, musím povedať, lebo vychádzajúc z programu, ktorý mal súčasný župán v roku 2013, jemu sa nepodarilo naplniť zo svojich cieľov nič. Takže ja verím, že už musím byť úspešnejší. Máme program pomenovaný úplne jasne a ja si myslím, že každá z tých vecí je viac menej realizovateľná. Chce to len dobrú vôľu a ja si myslím, že tá dobrá vôľa tu bude, pretože stretávam sa so starostami, stretávam sa s primátormi, stretávam sa s dôležitými ľuďmi, ako sú riaditelia škôl, domov sociálnych služieb, pozeráme sa na cesty, to všetko sú oblasti, kde župan môže zrealizovať svoj program a môjim najdôležitejším motom programu a kampane je nesľubovať ľuďom niečo, čo sa nedá naplniť. Čiže ak by som to nebol schopný urobiť, tak na rozdiel od súčasného župana nebudem zotrvávať na pozícii a radšej sa toho mandátu vzdám a dám priestor šikovnejšiemu človeku, ale také niečo si nepripúšťam, pretože aj na súčasných pozíciách alebo aj na univerzite som vždy bol veľmi cieľovo orientovaný a veci, ktoré sme si zadefinovali, že chceme dosiahnuť, sme aj dosiahli. Takže môj prísľub voličom je ten, že ak si niečo zaumienime, tak to aj dosiahneme. Tak nech sa vám vydarí čo najviac toho, čo ste si zaumienili a ja ďakujem za váš čas. Ja veľmi pekne ďakujem a teším sa na stretnutie opäť v Žarnovici.